Hej, milí žiaci, dovolte mi, aby som vás privítala na pôde Strednej odbornej školy ekonomickej v Spišskej Novej Vsi. My sme odbor Obchodná akadémia. Ponúkame vám v rámci tohto odboru 3 nové zamerania. Jedno zameranie už na škole prebieha, máme tu prvákov, ktorí vám za chvíľu niečo povedia. Sú to podnikové informačné systémy. Možno vás toto zameranie zaujme ako budúcich prvákov. Anglický jazyk. Je to prvý cudzí jazyk, z ktorého vlastne budete aj maturovať. Ako druhý cudzí jazyk si viete vybrať nemecký alebo ruský jazyk. Možnosť realizácie podnikateľského plánu, ktorý sa väčšinou začína robiť v 3. ročníku. Hrajete hokej, futbal alebo florbal, je to úplne jedno, aký šport ide. Ide o to, že naša škola, vlastne naši učitelia sa snažia ísť v ústrety na športovcom, či ide o tréningy alebo o zápasy a vlastne, keď treba ísť napríklad na tréning posledné hodiny, tak vlastne tieto hodiny sa ospravedlňujú a vôbec sa nezapisujú. Na našej škole sa naučíte na obchodnej akadémii a taktiež na liceu, napríklad určite ste o tom počuli, písať na počítači všetkými 10 prstami, matovou metódou, čiže nebudete vôbec pozerať na klávesnicu. Tak, v študijnom odbore agroturistika čím sa líši od ostatných študijných odborov ekonomických? Všeobecné vzdelávacie predmety sú rovnaké, rozdiel je len v jazykoch, že máme len jeden cudzí jazyk. Keď sa učíme niečo o webovom prehľadači, o operačnom systéme a o počítači a na obchodnej informatike niečo o marketingu firmy, internete a o sociálnej sieti. Som teraz štvrták na odbore Obchodná akadémia a vlastne môžem z vlastnej skúsenosti povedať, že nikdy by som túto školu nevymenil za žiadnu inú. Som maximálne spokojný.